A vítajte pri našom prvom natáčaní Minecraft 1.5.1. Takže zjavili sme sa v tejto krásnej Minecraftovej krajine plnou dreva, plnou týchto pekných tráv zelených a piesku a trávy. No dobre. Takže tento part bude naozaj krátučký, možno nejaké 3 minúty. A rozdelím ho na dve party. No. Takže rozdelíme ho na dve party. V týchto dvoch partoch budeme natáčať o tom, jak prežiť prvú noc, jak si postaviť dom, kde najlepšie si postaviť dom a ostatné. Takže tieto krásne presetka, rúžové. Sexy lady. Dobre, takže ich pomaly zabijeme, umučíme. A pozrite, aká je šibnutá to kopie. Neotáčaj sa na... Takže dala nám 2 platky bravčového mesa. No dobre, takže ešte nejakých pár zabijeme, ale nie, viete čo, idem rovno zrúbať stromy. A čo s nimi spravíme? Zabijeme ich, ale nie, dobre. Takže najprv ich pekne zrúbeme. A naozaj tento part bude veľmi krátky. Pretože mám malú baterku, no. Naozaj mi to prepáčte, potom si ju ešte dobijem niekedy, inakedy. Rok, 2 roky. Tak si počkajte. No, takže aj ho môžeme ukončiť.